Ahoj priatelia, ďakujem zo srdca za vašu štedrosť a chcem sa poďakovať v mene Komunitného centra Kompas, občianske združenia, ktoré pracuje s núdznymi ľuďmi, za vaše štedré srdce a za podporu, ktorá nám bola prejavená aj tento rok z Explózie štedrosti. Pokoj Boží, chcel by som poďakovať Nitranskému zboru za ich požehnanie, ktoré nám pomohli s financiou a veľmi sme za to vďační a veľmi pekne ďakujeme za ich požehnanie. Nech vás Boh žehná a nech vám dá ešte viacej múdrosti, viac požehnania v vašom zbore. Nech vás Boh žehná. Ďakujeme. Amen. Hello everyone. Greetings to all of you all the way from Calcutta in India. I am Pastor Binu Thambi, based out of Calcutta in India. I just want to take this time to thank everybody in the Slovak Church for your amazing, awesome generosity towards us during this pandemic time in India. And because of your generosity, we were able to give out help. We were able to help out so many people who are on the verge of starvation. Widows, orphans, people who are the most needy, people who are not able to get jobs. We were able to provide over 1.1 million meals in groceries and over 40,000 cooked meals we were able to take out to the streets and deliver to the people who are living on the streets. Without your generosity, without your sacrifice, this would not have been possible. So a huge thank you from the bottom of my heart on behalf of all our team here in Calcutta. Thank you so much guys and God bless you. Ahojte, chcel by som sa všetkým vám poďakovať za váš finančný dar pre Team Challenge Slovakia. Ďakujeme za všetkých klientov, za zamestnancov aj osobne. Ďakujeme, že podporujete dobrú vec. Nech vás Pán Boh požehná. Ahojte, ďakujeme vám aj my, ACSR, za váš finančný dar z Explózie štedrosti. Aj vďaka vám môžeme prinášať nádej mladej generácii na Slovensku. Slúžime preventívnymi prednáškami na základných školách, ako je aj táto, tak i na stredných školách. A som veľmi vďačná, že aj vďaka vašej podpore to môžeme pokračovať. Ďakujem. Milí přátelé, pracuji v Diakonii apoštolské církve a v letošním roce jsem měl mimo jiné na starosti organizaci sbírky pro rodiny postižené tornádem na Jižní Moravě. Jsme vám velmi vděční, že i vy jste se do této sbírky zapojili a to velmi štědrým způsobem. I s vaší pomocí se nám tak podařilo vybrat celkem přes 2 miliony korun, což jsme vůbec nečekali, přepočtu asi přes 80 tisíc euro. Tyto peníze už jsme do této chvíle mohli tak rozdělit a pomoci zhruba 10 rodinám a ještě nám zbylo i na příští rok, protože práce na obnově těch postižených vesnic zdaleka nekončí. Ještě jednou vám tedy chci velice poděkovat a věřím, že toto vaše požehnání vám Pán bohatě vrátí zase nějakým jiným způsobem. Buďte požehnaní. Ahojte priatelia, moje meno je Marián Poliak a chcel by som sa v mene biblickej školy Gateway College poďakovať za dar, ktorý sme obdržali z Explózie štedrosti. Pre vašu informáciu, v súčasnosti máme dva programy. Jeden program je externý, ktorý navštevuje 21 študentov a potom sme rozbehli tento rok prvýkrát nadstavbu toho prvého ročníka, vlastne druhý ročník Leadership Academy a začali sme s modulom o vodcovstve, kde máme v súčasnosti 23 študentov, z čoho sa veľmi tešíme a takisto som veľmi rád aj z tých feedbackov, ktoré sa mi zatiaľ dostali od študentov, ktorí tento kurz absolvujú, že im to je na pozbudenie a požehnanie. Takže priatelia, ak sa chcete dozvedieť viac o biblickej škole Gateway College, tak choďte na našu webovú stránku, kliknite si www.biblickaškola.sk alebo www.gatewaycollege.sk a tam sa dozviete viac informácií. Ešte raz, sme vďační za vaše dary, verím, že aj vďaka vašim financiám Božie kráľovstvo bude môcť napredovať. Ahojte KM, ďakujeme vám, že sme v tom spolu, robíme to spolu a aj takýmto spôsobom ste pri našom startupe. Tento rok sme v lete evangelizovali a veríme, že sme zasiali a prinesie to úrodu v tom správnom čase. Buďte požehnaní.
Ahojte, milé Kristus mestu. Chceme sa vám aj týmto poďakovať za Banskú Štiavnicu, za požehnanie, ktoré prišlo cez explóziu štedrosti. Vážime si vašu štedrosť a tešíme sa na misiu v tomto meste, na to, čo Pán Boh má pre nás pripravené. Ahojte. Ďakujeme.